Hoši, ja vás zdravím u nového videa a dneska budeme mať novú sériu, ktorú budete so mnou od začiatku po konci sledovať. A áno, ideme ultra hardcore sériu, no, skôr respektívne hardcore sériu a vy ma budete v tomto, podporovať, ale budete to so mnou kúkať od začiatku a ideme rovno na to, takže klikni tu like a odber a my ideme rovno na to a my sme sa spavnuli niekde v lese, jak sa na to dívam, čo sa mi vôbec nelúbi, ale dobre, tak ideme rovno vyťažiť strom a nebude to nič jednoducho, pretože hráme hardcore sériu. Ježiš, mne sa to seklo trošičku. Takže rozhodne si tu zaklikni ešte raz ten like a odber a ideme rovno na to a nevedel som, že sa niekedy tohoto dočkáte, ale je to tak a schválne mi napíšte do komentárov, či by ste chceli reakcie na výsledky, proste, že budem hovoriť futbalové novinky alebo niečo takého, chápete. OK, máme 6 logov dreva a rovno si tu vykraftíme plenky a ľudia napíšte do komentárov, či by ste fakt chceli ďalší diel tohoto hardcore sérii a rovno vyťažíme druhý ešte strom a potom si vykraftíme crafting table, nejaké nástroje a môžeme objavovať celý tento svet Minecraftový. Už sme ďalší vyťažili strom, nice. OK, toto si musíme vykraftiť, že áno. Hop. Vykraftíme si krafťák. Toto musíme skočiť, hopa, jaj, som spadol. A prepáčte, nejsem najlepší úplne v Minecrafte, takže bojím sa, že táto hardcore séria nebude dlhá, ale aspoň nejakú dobu by to mohlo vydržať. Aspoň ten jeden rok by som... Ja som tepil. Som vykraftil ďalší krafťák. Super, máme 2 krafťáky. No dobre. Vykraftíme si drevený krompáč. Lebo si zoberieme jeden crafting, lebo o 2 nám budú k ničomu. Omylom som vykraftil ďalší. No, dobre. Dobre. A tuto je nejaká mega jaskyňa, hlavne nespadnúť, inak som mŕtvý. Nechcel by som spadnúť dole. Hop, ideme opatrne. Predsa toto nebude úplne zrovna najjednoduchšie. Hop, toto. A ideme vyťažiť. Ja si trošku budem, že... Dobre, už som si myslel, že pod tým je diera, ale môžem spadnúť dole. Musím byť fakt opatrný, pretože keď nebudem opatrný, tak je dosť možné, že zomriem. A to ja nechcem. Nechcem, aby tento hardcore séria mala iba jeden diel, takže rovno si už vyťažíme nejaký ten kameň. Nech máme kamenné nástroje. Aspoň by som to videl, že na nejakých 20 cobblestoneov. A hoši, zdieľajte toto video kamošom, pretože bude sa mi to opravdu hodiť. A to je asi všetko, čo som chcel povedať. Dobre, už to máme. OK, už to máme. Teraz si vykraftíme kamenné nástroje, takže sekeru, krompač, meč a lopatu. Tá sa bude tiež hodiť. Teraz si to tu takto rozfiltríme. To všetko môže ísť tuto do inventára. Dobre, máme hotovo. OK, to už máme. No, a teraz by som tu skúsil ísť niečo vyťažiť, ako je to síce nebezpečné, ale ja si verím a zase nebudem až taký sraboš. Počkaj, ja si verím a tuto som našiel železo rovno nejaké. Tak, tam je železo, hoši, tam je železo. Tam musíme ísť. Počkaj, vyťažíme si hlínu nejakú. My sa tam vystávali. Hop, to zničíme. Máme 6 hlíny, to asi stačiť úplne nebude, ale aspoň sa priblížime. Hop, opatrne. Toto si zničíme, hopa, poďme, ideme za tým železom. Hop. Tak, tuto sa vystávame až k tomu železu. Ježišmaria.
A vyťažíme si prvé železo. A celkom toho tu je dosť, takže sa vyplatilo ísť sem, takže veľmi dobré. A už máme rovno 10. Už máme toho 10. Kde je 10? Aha, tak mám 9, tak nič. Dobre. Tam je uhlie ešte, tam dole som videl. OK, ja sa tam musím nejak dostať. Musím sa nejak dostať tam, lebo nechce sem tu, takto tu. No, proste tam ideme, no. Nebudem tu vymýšľať nejaké blbosti a ja som zajitol do riti. Mali by sme nájsť nejaké ovce, inak sme potom v riti, takže... Pardon, takže ideme nájsť nejaké ovce, proste. Je to úplne jednoduché. OK, ale vlastne zrovna nebývajú ovce, takže to nie je zrovna ideálny spawn. Hop, ideme tu. Ja potrebujem niekde ísť, kde není les, proste musím ísť na konci lesa. A tu je koniec lesa. Yes. To je planina, či jak sa tomu hovorí. Tu sú krávy. OK. Dobre vedieť, že sú tu nejaké zvieratá. OK, tu je kráva a ja ju rovno zabijem, pretože jedlo sa mi z nej bude hodiť, ešte z nej pada koža a z toho si môžeme vykraftiť nejaký ten armor. Tak, už sme utiekli z lesa. A akú farbu bude mať moja posteľ? No... A moja obľúbená farba je červená, takže bereme červenú kvetinku a urobíme si z toho barvivo a potom nájdeme ovce, ktoré zabijeme a urobíme si posteľ a potom urobíme si červenú posteľ. Nech je to trošku štýlovejšie, že áno? A tu je prvá ovca. Umri. Kde? Tu. Umri. Dobre, je mŕtva. Opa. Ježišmária, sa úplne seka. Mária, kámo, prečo? Bohužiaľ ešte pec nemám, ale za chvíľku si vykraftím, ale radšej si teraz dám to mäso, keď není opečené. Hop. Toto je ešte ďalšia ovca, let's go, ešte jednu treba. Už plná páda slnko. Už slnko páda do riti. Musíme rýchlo nájsť jednu ovcu, rýchlo. Ale veľmi rýchlo, bo ja tu nechcem prežívať noc s mobmi, inak som mŕtvy, keď nenájdem jednu ovcu. Hľadaj, musíme hľadať ovcu. Rob, ty vole, kop. A tam je ovca, tu sú rovno dva. Hop, je mŕtva. OK, už máme, OK. Vykraftiť. Máme crafting table, hop. Hop. A máme posteľ. A ešte si k tomu, toto si odložíme, k tomu si urobíme červenú posteľ, nice. A už máme vyriešený ten hlavný problém, alebo tú hlavnú pointu. OK. Ja to budem ešte aj preskúmávať, lebo zaujíma ma, čo je všetko v tomto svete, alebo že čo všetko je teraz okolo mňa. Komže okolo mňa je zatiaľ iba les. To je voda, OK. Tak tam môžeme plávať. Trošku to vyzerá z ďalky jak diamanty, ale diamanty to nejsú. Je to voda a tuto je láva. Aby sme sa o ňu nezabili, že áno. OK, nesmieme hlavne umrieť. Dávame pozor na tú lávu. Toto je dobré. Tieto kamene, ktoré tu vidíte, sa budú veľmi hodiť. Nebudú sa hodiť zrovna odtiaľ tie kamene, ale tu sú uhlie, jak môžete vidieť tu. A potom ešte tam je niekde železo, ktoré potom si nájdeme. Ale teraz si zničíme toto uhlie. Hopa. No poďte sem. OK, tuto už budeme mať. A medzi tým, jak kopem uhlie, tak mi daj like a odber, lebo sa mi to bude naozaj hodiť. Takže už toto vyťažíme zatiaľ. Podľa mňa bude stačiť, keď tak 15 uhlí mi bude 100% stačiť. To mi bude bohate stačiť zatiaľ. Koľko ich máme? 14, ešte by sme mohli dobrať pár.
Ja sa vyspím. Tak, OK, tak ešte nemôžeme. Ešte si vyťažíme tieto 3 uhlia a máme to. Hopa, už to máme. Je to op. A je to, ideme sa vyspať. A náš prvý deň v tomto hardcoru je za nami. Toto bolo, myslím, že zaujímavé, takže asi tak. A tu sú melóny, to je džungla. To sa bude hodiť. Ja si vezmem pár. Pár melónov si vezmem. To sa mi bude hodiť zase. Hop. To je ešte posledný. Je to. OK, toto. Ešte môžeme toto si zobrať. OK, už máme to viac menej už dosť. A ja tu hľadám, či tu nemôže byť nejaké železo. Či tu nie je nejaké železo, lebo ono, keď nájdete takéto, že kamene, kde proste sú tam aj uhlia, tak tu môže byť niekde aj železo. Ale železo nikde nevidím. Keď som slepý, tak som slepý. OK. Nič som nenašiel, takže ideme preč. A tuto ne. To je iba džungla, ja nechcem v džungli byť. Musíme nájsť nejaké lepšie miesto. OK, piesok, to sa nám bude hodiť. Sugarcane. OK, to tu zaujíma. Tu je štierk, ktorý si môžeme potom vyťažiť a dostaneme toto. Jak sa tomu hovorí, flint. A to, čo to je za krávu? Tu je, som nevidel ešte. No dobré. Čo je tu ešte všetko? Džungla ma úplne tak nejak nezaujíma. Čiže musíme sa odtiaľto čo najrýchlejšie dostať preč. A tu je ďalšie tieto kamene, jak sa hovorí. Kamenné hore, alebo jak sa tomu hovorí. Toto je uhlie, ale ja tu hľadám iba železo. Ináč aj emeraldy sa tu môžu vyskytnúť. Tak aj emeraldy sa tu môžu nachádzať, podľa mňa. Takže podľa mňa môžeme tu nájsť aj emeraldy, aj železo. To sa musím nájsť, lebo nemôžem už printovať. Tak, nájme sa. A zatiaľ budem hľadať. No, kde by mohli byť? Toto je aká masakráva, žiadne železo tam nevidím. Vidím tam ale niečo, ale to podľa mňa uhlie není. Počkaj, ideme k tomu bližšie. To je nejaký... Aha, to je diorit. Aha. Počkaj, to je bielý diorit, celú dobu to bol. Dioriti. OK. Tak čo tu ešte mám nájsť? Ja vôbec neviem. Uhlie, wow. To nebol emerald, to boli tieto. Jak sa tomu hovorí, ja neviem. Tieto listy. Neviem, jak sa tomu hovorí proste. No, dobre. Tuto sú ďalšie. No, OK, ešte toto. Keď toto do preskúmame, tak asi už bude koniec asi aj možno, lebo nechcem toto video nejak pretiahnuť, aby bolo dlhšie. Takže zdieľaj toto ľuďom, aby im neuteklo video z hardcore série, takže dajte mi odber a zdieľajte to ľuďom. No dobré ľudia, nič sa mi nenašlo, nič sa mi nepodarilo nájsť, takže keď sa vám páčilo toto video, daj like a odber a uvidíme sa na ďalšom videu. Čau. Čaute.